teraz. Počkaj. 36,2. Má menej. Má Má menej. menej. Má menej. Má menej. 36,3, 36,2. Čo znamená? To znamená, že nezískavajú 50 bodov, a? Aké to je? Nie. Dobre. Já měl mít víc. Počkej, my jsme vyhráli. Však sme to vyhrali, čo ty? Nie. Ak tvoj spoluhráč, to znamená, čítal to Jirka, tvoj spoluhráč Nie, ja som to má čítala. vyššiu Ja som to čítala. Áno, ale to On je se správne. zahříval, on se My jsme to zahříval. četli spolu, my jsme to vyndali. A pak jsme se rozhodli, že já budu ten, který má... To je který pravda, vy se zahřívali. soutěživý. Dobre, ja by som to teda upravil, takže zrátame 36,2, 36,3 a keď budú mať vyššiu teplotu, Lavej. Budeme, mne tak teplo, jak brutálne. Ne, super, pršlo. získa body ten, kto bude mať vyššiu telesnú teplotu. My musíme mať viac teplotu? Musíte mať viac teplotu. Tady někdo nadržuje ženám. 36,3. Aha, 38,7. 40. 36,1. Nemáte viacej. To znamená, Katka a Jirka si pripisujú ďalších 50 bodov. Môžeme obálku? Áno, samozrejme, nech sa Môžeme? páči. Poď, nech to akože... Pane Bože. Nech sa Dneska páči. gamblujeme, Silvestra gamblujeme. Všechno nebo nic. Cože? Pridiel body superovi od 0... Pridiel body superovi? Od 0 po 50 podľa toho, Ako ako má- máš rád svojho... Spolukapitána. Spolukapitána. Ale já tě nemám ráda. A to je... Vieš čo, a sme v situácii. To nevím, to je těžké Sme v teďka. situácii, vieš akej? Nevím. Že ľudskosť je viac. Milujeme vás. Takže 50. Proste nebudeme sa tu hrať. Ale To prozri. není... Jak máš rád mě? Ne jej. Veľké gesto. Počkaj, Počkej. to je jak mám rád Ju? Jak máš rád? Aha, tak potom 0. No ty to říkám. Jak ta lidskost zmizela, co? Ale šmahom ruky. Tak potom Že 0. to bylo takhle. To je prostě úplně 0. Ne, Počkej, akože, Milane. majme sa radi aspoň na Silvestra. Ale tak dobre, byť jo, dobre. tak 50. no. Můžu, my bychom se s nima podělili, protože my je máme taky rád, můžeme 25, Je, to je 25. krásne. Ja chcem ešte raz Vianoce. Koľko ľudskosti na tohto Silvestra, čo ja Wow, viem. to sú silné gestá. Dobre, takže dáme. Vy ste získali celkovo 75 bodov a Milan s Haničkou 25. Môže byť? Jasné. V konečnom zúčtovaní to máme takto. Katka a Jirka získali na tejto hre 50 bodov, ale získali aj bonus plus 50 bodov, z ktorých venovali 25 bodov Milankovi a Hanke. Čiže 25 Milanko a Hanka, 75 Katka a Jirka. No. Pokračujeme 5.